Zlodej si svoju obeť vyhliadol niekde v týchto miestach, ženu prepadol okolo 10. večer. Ulička medzi železničnou a autobusovou stanicou po tme osvetlená nie je. Lupič sa na ženu vrhol zozadu, z pleca jej chcel stiahnuť kabelku. To sa mu nepodarilo, no 39-ročnú mamičku udrel pesťou rovno do tváre. Šofér sa aj pýta, čo sa stalo, ona povedala nič, človek strachu povie nič. Šofér videl skrvavenú celú. Páchateľ udrel ženu pesťou do tváre, pričom jej spôsobil zlomeninu nosových kostí. Ďalšou obeťou sa v ten istý deň a takmer na rovnakom mieste stala 61-ročná dôchodkyňa. Lupič sa opäť zameral na kabelku. Opäť sa zopakoval rovnaký scenár. Pani Ružena okolo zlodeja dokonca prešla, potom na ňu zozadu zaútočil. Do mňa ešte skríkol, že vraj dávaj sem tú kabelu. Ja som spadla a na rameno a mám dolámané rameno. Dôchodkyni sa kabelku ubrániť nepodarilo. Okrem nákupu všetkých dokladov a bankomatovej karty si v nej zlodej odniesol aj 40 eur. Stihli ešte urobiť nákup, lebo z tej mojej karty nech si to odskáče. A sakramensky. Pani Ruženu museli ratovať lekári. Trápia ju silné bolesti, spávať musí dokonca po sediačky. Lupiča policajtom podrobne opísala, verí, že sa im ho podarí chytiť. Pre televíziu jej Katarína Ríčková.